Na vode nám záleží. Toto je hlavný slogan Svetového dňa vody 2025 na Slovensku, ktorý si v Leviciach pripomenuli bohatým programom pre verejnosť aj školy. Na námestí Hrdinov nechýbali ukážky vodárenských činností, analýzy vody zo studní či technika v teréne. Deti si užili tvorivé dielne, súťaže a nechýbal ani koncert Mira Jaroša, ktorý svojim vystúpením potešil malých aj veľkých. Západoslovenská vodárenská spoločnosť spolu s mestom Levice tak pripomenuli, že voda je vzácna a každá kvapka sa počíta. Tak ako vždy, 22. marec je Svetový deň vody, kedy vodárenské spoločnosti sa venujú tejto téme a hlavne z pohľadu toho, aby sme edukovali a vyučovali vlastne túto mladú generáciu, ktorá tu je okolo nás, čiže hlavne tie deti zo škôlok, základných škôl a aj celé obyvateľstvo. Prítomnosť stoviek detí našich škôl, ich pedagógov je dôkazom toho, aký význam má dnešné podujatie a síce pripomenúť si význam vody pre nás všetkých, pre našu planétu. Chcem sa na tomto mieste poďakovať Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti za zorganizovanie tohto veľmi významného podujatia práve na námestí v našom meste. Táto akcia má dvojnásobný význam. Jednak sa mladá generácia čosi naučí a možno sa naučia čosi aj rodičia a budú ich tomu viesť aj doma naďalej. Bez vody sa žiť nedá a vidíte, klimatické podmienky sa naozaj rapidne menia. Už nepoznáme, čo to je pomaly, čo to je sneh. Klesá hladina spodných vôd, tým pádom klesá výdatnosť studní. Čiže tam tie obce, kde nie je ešte verejný vodovod, a bohužiaľ sú aj také aj v našom regióne, sú odkázané na studňový systém a tým, keď kapacita klesá, je problém zásobovania a samozrejme pre jednotlivé domácnosti. Takže túto osvetu treba nielen pre deti, pre dospelých robiť, aby si vážili vodu, pretože veľa ľudí si myslí, že je letné obdobie, máme na dvore bazény a povolím kohútik, napustím si bazén, ale bohužiaľ niektoré obce nemajú ani ten verejný vodovod.